Od spustenia výroby v závode Kia ubehlo už 10 rokov, počas ktorých bolo vyrobených viac ako 2,5 milióna aut a 3,8 milióna motorov. Doteraz Kia na Slovensku preinvestovala už viac ako 1,7 miliardy eur. Vyše 20 000 ľudí našlo prácu priamo v závode alebo u niektorého z jeho 40 dodávateľov. Až 2800 zamestnancov pracuje vo firme už dlhšie ako 5 rokov. Kia Ceed a Kia Sportage sú dlhodobo najpredávanejšie modely vyrábané na Slovensku. Bielu, čiernu a striebornú farbu si zákazníci obľúbili najviac. Denne je zo závodu expedovaných 1400 aut do 95 krajín sveta. Najviac vozidiel smeruje do Veľkej Británie, Nemecka a Ruska. Aj na Slovensku už jazdí viac ako 40 000 aut vyrobených v závode Kia. Kia je jediná automobilka na Slovensku, ktorá si vyrába aj vlastné motory, pričom takmer polovica z nich je exportovaná do jej sesterského závodu v Českých Nošoviciach. Už viac ako 10 ročie sa snažíme pomáhať všade tam, kde je to potrebné.